Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dnes tu sme na mojej zahrade. Máme tu špeciálneho hosta. A on trošku nerozpráva, ale dobre, ideme na to. Čaute ľudia. No, už konečne sa aspoň pozdravil. A ideme si zahrať futbal. Počkajte, nech sa tu. Alebo oberáčky. No ale, tak to si. Ja si ho neoberiem. Lebo to je ťažké natáčať aj hrať futbal. To giga ťažké. Si myslíte, že som slabý, hej? Ale nie som slabý. Lebo držím aj veľkú kameru v ruke. Oj. Skoro už mi dal ole. Či dal ole? Dal ole alebo nedal ole? Povedz. Nedal? Bo ja nevidím. Lebo sa nemôžem obzerať tak často. No poď aha. Ty pána. Obtaž. Ja som ho obtie povedal, že ty chod. Ty chod je tu obta. Oj. Vidíte, tu držím veľkú kameru v obraze. Opta už je tam, či môžeme ísť. Ľudia, prosím, dajte nám z odoberateľov. No, dobre. Toto urobte, čo on povedal. Hej. Počkajte. No a už sme tu. Opa. Napíšte do komentárov, že čím by ste chceli byť. Keď budete veľký. Čiže napíšte si. Oj. On dal skoro ole. Ty pána. Ja myslím, skladám sečník. Potrebujem. Oj. Prepáčte, ale svieti tu slnko, jak neviem čo. Počkajte. Minula som si tak vypol videjko. Ale asi už uvidíme. No tak máme tu nakoniec nahrávky, či je nahrávaj. A ľudia, keď viete toto, počkajte, dáte tak nohu, tak, a tak kopnete. Hej? Keď viete, napíšte do komentáru, že, počkajte, toto, tak dáte a tak kopnete. Či to viete? No? Nie, zle. Oj. Kde obtáha? Tu je. Som pozeral. Ľudia, ja som to youtuberá Použiak a kamarát. Hej, a možno s ním budeme mať ďalšie video, lebo je to jeden z mojich fanúšikov. A ako som hovoril, jeden z mojich fanúšikov vyberáme, keď budeme mať 20 odberateľov a budeme natáčať s ním. Tak počkajte, ešte raz to urobím. Ten trik. Ale slabo nahrával som. Ty páno, také tričky to ani ja neviem. No. Oj. Toto keby babka videla, tá asi... Oj. Otvorené okno tam je. 300 lajkov? To by bolo veľa, halo. No chcel by som. Zase nahral. Optá petičku. Si mal daj petičku. Hej. Toto keby moja babka uvidela. Otvorené okno. Tak to nič. No. Co? No, už sme tu. Ja ti dám petičku, hej? Trošku mimo petička, to nevadí. Ešte
raz. Ole. No, nahrávka. No, koničky. Poď, nahrávka. Ja napíšte do komentárov, či viete koničky. Čiže 2 komentáre dnes, to stačí. No, ideme tu. Hop. Tak, prepáčte, že som to strihol, lebo tátik mi tu donesol vody. Ináč, jak som vravil, že je o tie koničky, tak tento náš youtuber ich dal asi 32 a je veľmi dobrý v koničkách. Má pravdu on. Počkáte. Vloglej. Napustíš? Nemôžem. Počkaj. Dobre, dziękuję. Počkajte. Tak, máme tu ďalšie také mini pizzy jedlo, čiže ideme si ho otvoriť. Dobre. A ideme si ho ochutnať. Ako chutí. Tak to vyzerám, dajak, hej. Tak. Ideme to ochutnať. Čiže, chutí to celkom fajn. Počkajte. Toto chutí fajn. Ale niečo mi tam nechýba. Nič tam nechýba. Nič, je to skvelé. Tak, ja si to dopapám a ideme zase na video.